naša mestská liga v Partizánskom prakticky funguje od roku 2008. Liga bola vedená v jednej skupine, ale nakoľko bolo veľa mustiev a viacej amatérov chcela hrávať túto súťaž, tak sme rozdelili ligu na tri časti. Je tam prvá, druhá, tretia AHL. Prakticky ja som predsedom druhej a tretej AHL. Mústve sú povolení do každého mústva dvaja hokejisti, ktorí určitý čas nehrali a ktorí schváli prakticky vedenie ligy, trojčlené zostavia. No a túto sezónu nám prišlo novému konec od vás, ktoré sa ukázalo vo veľmi dobrom svetle. Nechybalo málo, ak by sa nestalo to, čo sa stalo, že sa museli všetky športoviská všetky ukončiť. Možno by sa dostali aj pomaličky do play-off, keby začali trošku skôr ako hrať, ale boli veľmi milým prekvapením a ocenením. A dúfame, ak bude liga pokračovať v ďalších rokoch, že ozaj toto mužstvo prinieslo do ligy taký novší vietor, dá sa povedať, a určite bude v popredných priečkach. Skúste teda nám ešte povedať, koľko tento rok, tento ročník tam hralo tých mustiev, prípadne, že či to boli len také z okolitých miest, alebo mali ste takéto mužstva aj z ďalej, ako bola Žarnovica? No tak, naša jaha hrajú mužstva z Piemice, z Topolčian, z Nitry, kedysi boli aj v Bratislavi, teraz už nie. A teraz aj Žarnovica, ktorá sa zúčastnila 26. decembra na Štefanskom turnaji, kde spravili sve mužstva a tento turnaj aj vyhrali. No a ja viem teda, že vy ste, neviem či nie kapitánom nejakého jedného z týchto mužstiev, ale zároveň aj rozhodca. Tak určite ste ten kompetentný a určite ste videli tých našich, teda nazvem to žarnovických chlapcov, hrať. Už ste teda niečo spomenuli, ale ten ich vývoj, teda celosezónový, aké by ste tak mohli zhodnotiť a s čím nastupovali a s čím vlastne odchádzajú z tejto sezóny do budúcej sezóny. Postúpili? Je tam nejaký progres? No tak, naša liga je založená, že druhá liga je silnejšia, rýchlejšia, tam preto už aj takí zdatnejší hráči a tretia liga to je viac také amatérske. Založená je na tom, že keď náhodou chce víťaz tretej ligy postúpiť do druhej, záleží to vždy, kto je na víťazovi tretej ligy, vtedy druhý dostupuje, druhej ligy posledný zostupuje a z tretej ide do prvej. Ale vždycky to záleží len na tom, lebo predsa ten víťaz v tretej ligy nie je až tak kondične a herne na tom, ako je príklad mužstvo druhej ligy. A mužstvo do Žarnovice prišlo do ligy s tým, že nie sme ho začali sledovať, že malo zmýšľanie hokejové, malo aj nahrávky, len bolo na nich vidno, že sú nie zohratí. A vravím, od toho decembra mužstvo začalo napredovať a poražalo mužstva aj z prvých priečok. Takže ja dúfam, ak ďalej budú u nás v sezóne, budú veľmi pekne možné byty. Máte teda po sezóne hneď povedz, či ste vlastne stihli vôbec odohrať všetky zápasy, lebo vieme, že teda aká je situácia, čo sa týka zdravia všeobecne a samozrejme, čo sa týka aj zrušených športov všeobecne. Našťastie nám sa podarilo odohrať všetky zápasy, čo sa týkalo základnej časti. My sme končili ten víkend, kedy sme my odohrali posledný zápas, tak v priebehu toho nasledujúceho týždňa už došlo k absolútnemu ukončeniu sezóny a komplet hokeja v Partizánskom, kde sa odohrávali všetky zápasy. Takže ale niektorí nestihli, hej? Vy? Áno, ale? Áno, no, ale bolo to už len pár zápasov. Vlastne ešte jeden týždeň sa mal odohrať a pár zápasov chýbalo. Tak fajn. Tak ako ste si teda viedli, môžeme hovoriť, že teda je po sezóne, máte po sezóne, tak ako ste si viedli celkovo? Celkovo takto po sezóne. Ešte by som sa pripomenul, že to bol kvázi náš nultý ročník. Prvýkrát sme sa zišli taká partia, pripomenul super partia, pokope a hodnotím to veľmi dobre. Na to, ako sme tam boli ako nováčikovia, tak dojem z našej hry bol veľmi dobrý.
Sice z počiatku tie výsledky, aj tá hra nebola až taká ideálna, my sa kvázi ešte len zohrávali, ale postupom času sa to zlepšovalo a zlepšovalo a posledné kolá sme zdolávali súperov, ktorí sa nachádzali na úplne popredných priečkach. No tak skús teda konkretizovať, tak ako ste na tom, kde ste v tabulke skončili a teda môžu samozrejme aj priebežné nejaké výsledky. Takže keď prejdeme k číslám, umiestnili sme sa na 10. mieste z 13 mustiel. Do play-off postupovalo 8 klubov, ako aj klasickej súťaži, takže nám to tesne ušlo, ale bolo to pár bodov, nebol to nejaký hrozostrašný odstup. A v číslach, keď to poviem, tak odohrali sme 26 zápasov, z toho bolo 10 výhier, 13 prehier a 3 remízy. Takže myslím, že celkom pekné čísla na to, že to bola prvá sezóna. Celkom fajn. Máte aj nejaké prehrešky? Myslím, aké ste boli mužstvo, aké agresívne ste boli mužstvo. No, tak týmto môžeme zhodnotiť jedno víťazstvo, že sme boli kvázi najslušnejšie mužstvo, čo sa týka trestných minút. Čiže ste? V číslach to môžem povedať, je to 45 dvojminútových trestov. Dobre, neviem, či máte aj nejak zhodnotené, nejakú štatistiku po jednotlivcov, teda vašich jednotlivcov, ako ste si viedli, teda, ako ste sa držali a kto bol možno najlepší. Môžeš povedať aj, kto bol najhorší. To nie. Ako samozrejme, je to kolektívny šport, ale tak každý pozerá troška na tie svoje čísla. Áno, tak máte nejaké? Áno, áno. Samotné štatistiky, či už mužstva, alebo jednotlivce sa dajú pozrieť aj na webovej stránke tej amatérskej ligy. Ale keď prejdem k našim konkrétnym číslám, čo sa týka najlepšieho strelca, tak musím pochváliť Brančio Pavola, ktorý strelil 28 gólov. Na druhom mieste Záško Zacharovský a na treťom mieste Aďo Trvalec. Keď prejdem najlepším nahrávačom, tam bol opäť Záško Zacharovský s číslom 19. Nie, 19 asistencií. No. 19 asistencií. A za ním sa nachádzal Branči Pavol a ďalej tuto môj kolega kapitán Igor spoločne s Aďom Trvalcom. Ale celkovo ja by som nechcel vyzdvihovať jednotlivcov, chcem vyzdvihnúť celý tím. Jasne. Takže toho najhoršieho ten spodok tabulky nepovieš, hej? Toto nemáme ani zapísané. Dobre, fajn, si sa diplomaticky vyhovoril. Dobre, je teda ešte niečo? Či som ti skočil do reči? A ešte tu máme jedno vyhodnotenie, takú zaujímavú štatistiku. Koľko sme boli celkovo zapísané počet hráčov na začiatku sezóny, keď sa vlastne mužstvo ešte len spisovalo, kto všetko do toho s nami ide, tak to bolo 35 hráčov. Ale napokon sa zúčastnilo či už len jedného zápasu, z toho celkového 35, len 26 hráčov. A ďalej sa v našej bránke vystredali 4 bránkári. Kde tu musím pochváliť aj nováčikov, ktorí vlastne túto sezónu alebo začiatkom sezóny si bránkársku výstroj prvýkrát vyskúšali a myslím, že im to išlo veľmi dobre. Dobre, je to ukončené, teda skončili ste, dá sa povedať, celkovo na tej spodnej časti tabulky, ale vidím, že máte so sebou aj nejaký si pohár. Tak ten je za čo a od tak koho? Niečo sa nám podarilo. Nech je aj vidno nejaký výsledok. Áno, veď. Takže každý rok sa Partizánsko uskutočne turnaj, štefánsky turnaj, ale musím spomenúť, že sa jedná o charitatívny turnaj za účelom vyzbierania peňazí pre jedno postihnuté dievčatko. A my sme prispeli svojou čiastkou. Čiže toto bolo mimo ligy? Áno. A tam ste teda vyhrali, či to dostali všetci takéto poháre? Všetci dostali pohár, ale toto bol ten najväčší, takže my sme dostali ten víťazný, takže podarila sa aj nejaká trofej. Takže a to znamená, že ste boli najlepší vtedy? Áno, turnaj sa podarilo vyhrať. Ale chcem spomenúť, že išlo hlavne o vyzbieranie nejakých peňazí pre postihnuté dievčatko. To bolo to gro toho turnaja. Jasné, cieľ to splnilo, áno. Predpokladám. Pre nás aj ten športový cieľ, keďže sa podarilo niečo vyhrať a je to taká nejaká tá ďalšia motivácia. No, Igor, ty si vlastne autor tej celej myšlienky a toho nápadu, že by ste túto sezónu, že by ste sa mohli zozbírať nejakí tí chlapi a mohli by ste hrať. Je teda po sezóne, no tak ako sa ti ako autorovi táto myšlienka podarila? Trošku by som ťa popravil, autor je práve túto Miško, ako on to, ten prvotný popud bol práve od neho. Potom sme to nejako spolu riešili, doľaďovali.
Neviem, ja si myslím, že ako už Miško spomenul, že tá naša v podstate nultá sezóna, že dopadla veľmi dobre. Ale je to vďaka tomu, že sa zišiel naozaj neskutočne skvelý kolektív tých chalanov, ktorí boli ochotní cestovať do Partizánskeho, niekedy to bolo aj dvakrát do týždňa, neskoro večer sme sa vracali na úkor svojho voľného času, častokrát rodín. Takže ako hodnotiť to môžem fakt z čistej ľudskej stránky, že vďaka tej dobrej partii a myslím si, že aj z tej športovej stránky, že sme sa tam nestratili. My sme v podstate, ten začiatok bol preto taký rozpačitý, že sme nevedeli, ako sa hrá tak nejaký súťažný hokej. Niečo iné je ísť si zahrať do Žiaru alebo do Zvolena a niečo iné hrať. Jednorázovo a niečo iné je. Samozrejme, že kde sa v tom Žiari alebo v tom Zvolene sa poznáme, sme sa poznali, kdežto tu sú neznáme mužstva, naučiť sa nejakú tú taktiku, rozhodcovia sú tam. Hej. Takže ako to sme sa učili. A to sme si teda na začiatku povedali, že toto sa musíme naučiť a potom sa uvidí. No a presne ako Miško spomínal, že ten začiatok bol síce taký, viacej prehier ako výhier, ale potom, keď my sme sa veľa o tom rozprávali, po hokeji, mimo hokeja, ako hrať, kde robíme chyby, rozoberali sme to a jednoducho ten koniec bol fakt, ja neviem, teraz by som možno strelil, ale myslím, že z 8 posledných zápasov sme asi 7 vyhrali. Takže ten áno. Mm-hmm. No. Dobre, takže ak by si to mal teda, neviem, môžeš povedať hneď aj koľko sa vás tam vystriedalo, alebo boli teda nejakí odpadlíci, alebo... Ja keď som dával dokopy tú súpisku, tak my sme nevedeli, ako bude Zvolen fungovať, ako bude Žiar, či vôbec bude Žiar fungovať. Tam išlo o to, že keby nebol nikde naokolo Klzisko, aby sme mali možnosť si zahrať aspoň v tej lige, takže sa poprihlasovali aj takí, ktorí boli na súpiske, ale nemali v pláne tú ligu hrať, keby náhodou bolo treba. Tak to hovorím, to čo Miško tam z tej súpisky z tých 35, ktorí mohli nastúpiť, nastúpilo ich 26, čo myslím je slušné číslo. No ale samozrejme to sa bude na novú sezónu upravovať. Dobre, takže keďže je po, tak to vieš zhodnotiť, alebo môžem sa ťa inak spýtať teraz, keby si s týmito vedomosťami, čo by si už inak spravil, alebo inak zariadil v podstate? Myslím, že by som nejaké veľké zmeny nerobil, možno k tej súpiske, aj som teda už súpiska na novú sezónu už je hotová, to by som pristupoval inak. Vtedy sme išli tak do neistoty, oslovil som ozaj každého, napíš sa tam, o nič nepríde, že ako keby náhodou môžeš zahrať. Kdežto teraz už vyslovene sme oslovili chalanov, ktorí chcú chodiť hrávať. Mm-hmm. Chcú chodiť hrávať ligu. Samozrejme, zase je tých hráčov, myslím, je 27, teraz súpiska. To už hovoríš novú, hej? Na novú sezónu, ako aj keď nevieme, kedy bude, či bude, ale proste už sa pripravujeme na to. Takže je tam 27 ľudí, ktorí chcú hrávať, pokiaľ im to dovolí čas, zdravie, práca, tak z tých 26 chcú chodiť hrávať. Kdežto tá prvá súpiska bola. Takže to bolo také tiež... taký začiatok, ktorý sme nevedeli, ako to bude prebiehať. Preto sme radšej mali viacej hráčov, aby sme nemali problém, že nebude sa dať väčšine a zostať, museli by nás kontumovať. No, takže to by som robil inak a aj som to teda už robil, lebo vrím, súpiska na novú sezónu je hotová. No ako by si zhodnotil v podstate váš spodok tabulky? To je to, čo som spomínal pred chvíľou, že my sme sa učili. My sme sa učili hrať, my sme sa učili na ten systém, hej, ako vôbec taký zápas prebieha, lebo to nie je niekde na rybníku sa naháňať za pukom. Takže na to sme doplácali. Že my napríklad my sme hrali pekný hokej, my sme korčulovali, každý nás obdivovali, ale tie výsledky, proste my sme dokázali hneď v prvých minútach dostať góla a aj potom v posledných, doslova sekundách. A takto nám veľa bodov ušlo. Takže hovorím, bola to taká chyba. Nováčikovská daň, ale postupom času, keď sme si všímali, rozoberali sme tie zápasy, vracali sme sa k tomu, samozrejme trénovali, každý sa snažil zlepšovať, tak potom sa tá hra už začala obracať. Ale myslím si, že rešpekt a takú úctu, obdiv sme mali od začiatku medzi tými mužstvami, ktoré tam pôsobia aj rozhodcovia, proste tým, že sme boli slušní, snažili sme sa hrať, žiadne šarvátky sme nevolávali, tak jednoducho ako ten spodok tabulky, ja by som to hodnotil ako pozitívne, ale aj z ďalšieho hľadiska, že
skončili sme 10. odohrali sme všetky zápasy. Uh-huh. Zrušilo sa play-off, keby sme boli postupili do play-off, asi by nás to mrzilo, že už nemôžeme hrať ďalej. Takže teraz sme sa naučili. Zlé na niečo dobré. Samozrejme, samozrejme. To by nás asi mrzelo viacej, že aj sme sa dostali medzi tú osmičku a nemohli by sme hrať ďalej. Uh-huh. Tak, no, tak ako ste spomínali pred chvíľkou, tak tie posledné zápasy ste už vyhrávali. Áno, áno. Pravdepodobne ste už zohratí a pravdepodobne tá ďalšia sezóna už kedy bude, tedy bude, ale asi bude lepšia ako ten ročník. Samozrejme, ako ono to bolo hlavne v hlavách, hej, že proste my sme dokázali hrať pekný hokej, ale tie výsledky neprichádzali. Mm-hmm. Pretože tie mužstvá, ktoré tam hrajú 5, 6, 7, 10 rokov, oni majú skúsenosti, tá taktika bola na úplne inej úrovni, ale tým, že ten hokej máme tak radi, že sme sa stále učili, rozmýšľali nad tým, rozprávali sa, tak tie naše výkony rásli. A fakt, že posledné zápasy tam sme vyhrávali nad mužstvami z prvých priečok. A úplne jasne. Uh-huh. A bolo to aj také pozitívne, by som spomenul, mali sme schôdzu ohľadom nejakých vecí. A tam boli zástupcovia všetkých klubov. A to bolo tesne potom, ako sme práve vyhrali v tej dobe nad prvým mužstvom. A ten vedúci toho prvého mužstva tam pred všetkými nám polichotil alebo vyzdvihol našu hru, že absolútne slušne, bez nejakých, my nemáme žiadnych hokejistov bývalých. Sú kluby, ktoré nejakých tam majú. Hej. My bez akýchkoľvek hokejistov bývalých, úplní amatéri, bez jediného vylúčenia a my sme ich sfúkli z ľadu 6-1 a toto on nám tam akože povedal, tak ako som to potom tlmočil ostatným hráčom, že sme boli na to hrdí. Že nás ako súper, ktorý bol tabuľkovo jasne lepší, tak sme ho dokázali poraziť a oni si tú porážku férovo priznali a v podstate ten vedúci nás pochválil. No, nepomýšľate do budúcej sezóny aj nad nejakým trénerom? Ja nehovorím, že by to musel byť nejaký platený profesionál, ale teda zobrať ešte jedného medzi seba, ktorý nebude tam sa naháňať s vami za pukom, ale... Ono by to bolo dosť ťažké, keby sa niekto našiel, prihlásil, my sme to už aj riešili svojho času, aj my sme aj v minulej relácii, také odborné oko sem tam bol nám hodiť. Z takého nadhľadu v podstate, áno, sleduje tú Miňo hru. Miňo Klobučník, proste on sa hokeju rozumie, pôsobil pri hokeji aj v Bratislave, bol na niektorých tréningoch, na zápasoch, povedal nám, kde robíme chyby a už v podstate už ďalej si zlepšujeme sa podľa toho, čo asi nám povedal. To pomohlo. Samozrejme. A ešte ďalšia vec, napríklad Miško bol taký kvázi tréner, keď nehral, tak prišiel, bol na lavičke a on kaučoval ten zápas z tej lavičky, pretože iné je hrať a... No, veď to som práve hovoril, že... Áno. Takéto niečo sme vyskúšali, osvedčilo sa to. No a ďalšia vec je, že my si to povieme už pred zápasom. Toto a toto robme, takto a takto hrajeme. Uh-huh. A tým, ako postupne tie zápasy pribúdali, tak už to nebolo také chaotické. Tie pokyny spred zápasu nám vystačili na ten zápas. Uh-huh. Takže ako nejakého trénera myslím, že sa nám nepodarí zohnať, lebo vím, fakt tie časy sú absolútne nepravidelné. Dni nie sú dopredu, niekedy sa týždeň dozvieme vopred, že kedy hráme. Takže nejakého trénera by sa ťažko asi podarilo takto. Ale spomedzi seba, trénovať sa vieme aj sami. Uh-huh. Vieme, na čom treba pracovať, kto. Každý sa individuálne zlepšuje, ale to také kaučovanie, to si zabezpečuje medzi sebou. Napríklad je niekto chorý alebo zranený, nedá sa mu hrať, postaví sa za hráčov na striedačku a dokáže to okoučovať. Potom. Ty si urobil to, hej, ty urob to. Proste takto skôr by som to videl ako nejaký tréner, ktorý by bol s nami na každom zápase, prípadne na každom tréningu v žiari. Dobre, no my sme to už síce rozoberali v tej minulej relácii, že odkiaľ máte financie, ale teda podarilo sa vám zohnať nejakých sponzorov, alebo stále si prispievate sami, teda skladáte sa sami na... 99% financií si akože zhradíme sami. Skladáme sa pred každým zápasom, alebo teda po každom zápase. No, ale sponzorské nejaké sa nám podarilo ako pred sezónou zohnať, aj keď sme oslovili viacero firiem, tak ako jedna firmička nám prispela menšou sumou. My sme vďační za každé euro, ktoré sa podarilo takto zohnať. Ale zároveň chcem povedať, že sme ju nepoužili, tú sumu, na prevádzku nášho tímu, ale práve na ten turnaj, ktorého sme sa zúčastnili, charitatívny, tie peniaze sme
Aha, celú sumu ste? Celú sumu sme dali, áno, do toho banku, ktorý sa zbieral pre to postihnuté dievčatko. Zhodou okolností máme rok 2020, tak sa podarilo vyzbierať celkovo 2020 eur, ktoré boli odovzdané mamičke tej postihnutej dievčine. Ale celkovo? Či celkovo, či celkovo, ste... áno, celkovo všetky týmy sa vyzbierali a my sme prispeli tou časťou, čo sme dostali to sponzorské. Takže nepoužili sme na hokej, použili sme ju na dobrú vec. To je fajn, že aj na takéto niečo myslíte, teda nielen na vlastnú zábavu, ale aj život a osud aj iných. Ja len dúfam, že táto situácia, myslím, táto zdravotná situácia sa čoskoro vyrieši a že nová sezóna opäť čoskoro a vy samozrejme v nej budete môcť začať a my sa na vás prídeme opäť pozrieť. Takže pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Aj my ďakujeme.